objíma, ako by to malo byť naposledy. Vina, moja vina, a videli sme sa naposledy. Utekaj odo mňa a neotáčaj za sebou zrak. Dosytí nás ako dymom, neviem žiť, keď nie som pod vplyvom. Kúrim cigaretu a opakuje sa, vidím na balkón, dnes tu stojím sám. Daj mi šancu, život daj mi šancu, chcem sa zabiť, je to len otázka času. Hľadám, nespím, furt čakám chudne na jednu fucking správu. Niečo, čo utíči hlavu, ktorá nedá mi nadýchnuť sa. Čakám ťa od rána až do večera. Pain, cítim len pain a chlad, stačí len správa. Nemusíš ma objať na nenahradí ťa žiadne dievča na Pornhube. A tvoj hlas aj tvoj smiech poznám na spamäť. A možno je to obsesia, bič, kto vie. No to, že žijem iba tebou, nejde poprieť. To je ončo! To malo byť to kombo, myslím. Dneska tuším nefúka. Dobre. A nedal som jej toho zrovna málo. Takže je tam čo? Aha, no tak to je v piči. No. Na zdravie. Alkoholik. Pojebaný. Je to Mišo Bravieho prv. Mišo urobil hypegu do split. Práve nás vyjebali SBS-kari. Nemôžeme skákať. Je no, ale... Na zdravie. Da. Miško. Čaute, choďte na parkour. Jakou rýchlu lidi máš? Ja som ja nestihol proste. Čo som zabudol? Najlepšej úrovni vlastne v týchto svojich športoch, hej? Čo je za burger, ty kokot? Big burger? Do piči, na čo mi tu strkáš? Však robím hmov! Ej!